Zamyslenie 44. 99,99% ľudí v tejto pomylenej spoločnosti hromadí veci. Majú dom, majú auto a ten dom je naraz malý. Majú tam stav, majú tam bordel a majú toľko toho bordelu, že sa už nikde nemestí, tak musia postaviť nový dom. 2-krát väčší alebo 3-krát a znova budú niekoľko rokov zhromažďovať bordele. A toto ukazujú svojim deťom. A tí istí ľudia učia deti ekológii. Pozri, tá plechovka tam na zemi, koniec sveta, keď tam ostane, alebo PET fľaša. Ale dom za 300 000 eur alebo auto za 150 000 eur už nevadí. To nie je zneužívanie planéty. To nie je ničenie planéty. To nie je zhromažďovanie vecí. A tí istí ľudia učia svoje deti, že pozri, peniaze, hmota, toto je dôležité, zarábať. Tam nejaká babka, čo má 200 eurový dôchodok a nestačí ani na základné potraviny, nie. Tu si nevšímaj, čo tam, že odrobila 47 rokov a že má 200 eurový dôchodok. To nie je tvoj problém. Ty platíš dane, proste nestaraj sa o to, zhromažďuj veci, zhromažďuj stav. Hej, lebo o to ide, mať stav, mať bordel. Čím viac bordelu, tým si lepší človek.